Ak sa nachádzaš vo vzťahu s mužom, ktorý je celkom fajn a predsa sa tam objaví občas myšlienka, ako ten vzťah oživiť, ako vojsť do novej úrovne vzťahu. Prišli sme do miesta, kde mám pocit, že sú slepé miesta, ktoré nevidím a pýtam sa seba, dokedy je to na mne, dokedy ja mám robiť na tom vzťahu. Však ja už som na sebe robila dosť a prečo takto sa niektoré veci cyklia? Prečo mám v určitých momentoch pocit, že sa cítim silná v tej roli, že som ako keby zabezpečovateľ určitých kvalít, ktoré akoby z toho naučeného by mal priniesť ten muž. A potom to môže spôsobovať určité šramy v intimite. Ak toto je tvoja téma, tak potom zbystri pozornosť, pretože nadchádzajúci zážitkový workshop Láskyplná divoška, ktorý bude už nadchádzajúci štvrtok 23.10. v Bratislave osobne so mňou a s mojou soul sister Romy, bude presne o tom, že sa budeme pozerať na tie aspekty teba, ktoré presne potrebujú integrovať na to, aby tá tzv. Divokosť, ktorá je často vnímaná v tieňovej rovine a zároveň tá senzualita, ktorú sa možno často bojíš ukázať, aby konečne mohli výjsť von. Lebo tie skutočné odpovede a dôvod, pre ktoré on sa chová, ako sa chová, sú v tebe. Nie v ňom. A toto nie je o mentálnom koncepte, koľko som na seba urobila. Zároveň úplne tomu rozumiem. Môže tam prísť frustrácia tej snahy. Ja ťa počujem, ja ťa cítim, ja to poznám. A predsa som objavila nový level, kde pri stretnutí týchto dvoch polarít tvojej vnútornej ženskej energie sa ti otvára nový portál do tzv. Nie transakčného vzťahu, pretože transakčný vzťah je kde keď ja mu dám toto, ja čakám toto. A 90% partnerských vzťahov na tejto planete sú transakčné. Byť v netransakčnom vzťahu znamená byť v hlbokom súznení s univerzálnou láskou, ktorá nie je taká tá zromantizovaná láska, ale vlastne v hlbokej akceptácii seba, kde sme schopné prijať aj to partnerovo nie, na úrovni nie, to nie je odmietnutie mňa, čo môže byť náročné v určitých situáciách. Takže ak je to téma teba, že si silná žena a že ťa láka tá jemnosť, že ju tam máš kdesi, ale stále majú tie tvoje kráľovské stráže, tie guards, tie zbranie von a ty nevieš ako s tým,